Tohle je 10 momentů, kdy slovenský sport dokázal šokovat svět. Slovensko proti Česku v zápase o bronz. V Helsinkách nešlo jen o 3. místo, ale i o rivalitu. Výhra 4-2 přinesla Slovensku další medaily z doby, kdy patřilo mezi světovou hokejovou špičku. Na modrej, švihla je odďalka, Miro Šatón, dávame gól! Miro Šatón utvára v 14. minúte skóre stretnutia. Rozhodnutý priestor na ľavej strane pre Kaverleho, pozor na tie leváčové drážky. 1-1, nič sa nedá robiť. Líks, Jozef Štimpel, Paufy, Mišňovský, Martin Štrvák, začala posledná minúta, prvej tretiny, strela, gól! Je to tam! Jozef Štimpel dáva gól a vedieme 2-1. Fantastické! Preho atakoval Richard Kapuš, Rajchová strela prešla pomedzi betóny Jana Lašáka. Celý prihrávka na Zedíka. Gól! Miroslav Šata na druhej strane, úplne voľný Pavol Demitra. Gól! Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2! Petra Vlhová na mistrovství světa v Óre vyhrála obří slalom a získala jedno z největších slovenských lyžařských zlat. Byl to moment, kdy se definitivně zařadila mezi největší hvězdy světového lyžování. Ale teraz je tu Petra Vlhová, držme palce, je to druhé miesto po prvom kole a veľká šanca na priebežnú líderskú pozíciu. Stále je dostatočne rýchla na to, aby mohla poskočiť pred Mikaelu Šifrinovú na priebežnú líderskú pozíciu. Posledné bránky pre Petru Vlhovú, je to prvé miesto! 38 sekundy k dobru, tretie druhé kolo a Petra Vlhová má medailu. V najhoršom prípade bude strieborná, ale je tu aj veľká šanca na zlato. A vyzerá to tak, že to bude pre nás striebro. A nie! Máme zlatú medailu! Viktória Rebensburgová ten náskok celý stratila v závere a Petra Vlhová víťazí. Neuveriteľný výsledok, tretie obrákové víťazstvo v tejto zime po dvoch sveťákových. Prichádza aj to na majstrovstvách sveta, takže máme majsterku sveta. Bravo Petra, neuveriteľné momenty. Michal Martikán získal v Atlantě první olympijské zlato pro samostatné Slovensko. Na divoké vodě napsal jeden z prvních velkých příběhů slovenského sportu. Reprezentant Slovenska Michal Martikán. Držíme mu všetci doma palce. Vyzerá to nádejne, ešte nepokaziť tento prejazd. Výborne Miško! A pán môj, čo ti sily stačia! Poďme! Je prvý! Michal Martikán je zatiaľ prvý! Pozrite sa, Miško Martikán tomu nemôže uveriť. Slzy sa miešajú s kvapkami vody, ale slzy radosti. To je skvelé. Olympijské zlato pre Slovenskú republiku na hrách 26. olympiády. Tu sa na ňo pozeráme. Šťastný úsmev, typický pre tohto chlapca. Obrovský úspech slovenského športu. V roce 2022 prožil slovenský hokej jeden z nejsilnějších momentů své historie. Juraj Slavkovský a Šimon Němec šli na draftu jako první dva hráči v pořadí a ze Slovenska se stala teprve druhá země mimo Severní Ameriku, které se něco takového povedlo. The Slovakian national team and TPS Turku, Juraj Slavkovský. That is really deep with a backhand prospect pool. From Nitra, Simon Nemec. Alexander Holtz goes 7th overall. Dawson Mercer, who's already in the NHL. The only question there is he a center? Matěj Tóth na olympijských hrách v Riu zvládl jednu z nejtěžších disciplín celého programu. 50 kilometrů chůze proměnil v životní závod a do cíle přišel jako olympijský vítěz. A Maťo Tóth už so slovenskou vlajkou a všetci sa doma tešíte, o tom nie je pochyb. Máme zlato, vážení priatelia. Je to doma, Prvé historické atletické v ére samostatnosti. Jozef Pribilinec istotne sleduje a spomína, ako on finišoval na 20 kilometrov. Ale teraz je podstatný Maťo Tóth, rodák z Nitry, prvý tréner Merčiak, potom, prepáčte, skoro som použil meno svojho kolegu, Peter Mečiar, prvý tréner, to vzrušenie je obrovské. Potom
Juraj Benčík od roku 2002 do roku 2013 a Matej Spišiak. Vážení priatelia, oslavujte, máme olympijského víťaza v chôdzi na 50 km, ktorý sa volá Matej Tóth. Blahoželáme. Anastázia Kuzminová na olympijských hrách v Pchjongčangu završila svůj olympijský příběh 3. zlatem. V závodě s hromadným startem ukázala, že i po letech na vrcholu pořád patří mezi nejlepší biatlonistky světa. V Pekingu už Petra Vlhová ve druhém kole neměla co ztratit. Jela naplno a dostala ze sebe úplné maximum. Právě tahle jízda jí nakonec přinesla olympijské zlato, medaili, na kterou čekala ona i celé Slovensko. Na olympijskou medaili čekal slovenský hokej dlouhé roky. Až v Pekingu přišel zápas se Švédskem a večer, kdy nová generace proměnila olympijský turnaj v historický bronz. Slavkovský zbavil sa dvojice Švédov. Skúsil to takto, dáva gól! Gól, gól! Bojoval Fúk, Takáčová gól! Možnosť pre Slavkovského, gól! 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 Regentovi bude odmenou olympijský gól. Zaslúžil si ho. V roku Tigra, so srdcom draka, sme v Pekingu bronzoví! Petr Sagan vyhrál mistrovství světa 3krát za sebou a dostal se do cyklistické historie způsobem, který se zdá skoro nemožný. 3 roky, 3 závody a 3krát duhový dres pro Slovensko. Peťo, poď! Peťo, ešte poď! Posledné metre pre Petra Sagana. 50 metrov, 50 metrov! Peťo je majster sveta! Peťo, máš to! Obrovský úspech! Korunováce, konečne to Petrovi vyšlo! Vyšlo to, máme majstra sveta! Taliani sú tam vpredu s dvojicou svojich pretekárov. Nicolo na druhej pozícii, ten bude zrejme finišovať rovnako Tom Bonen. Mark Cavendish je tam takisto. A kde je Peter Sagan? Je tam... Ide úplne popri bariére správa. A je to majster sveta, máme majstra sveta! Máme ho tam! Opäť máme majstra sveta! Ako 6. cyklista histórie obhájil majstrovský titul a opäť bude v dúhovom drese. Kristof rozbieha špurta, Peter Sagan za Kristofom, ale pozor na tú druhú stranu. A je tam Peter Sagan, ktorý nastupuje. Peter Sagan bojuje o víťazstvo a vyzerá to tak, že by to mohol zvládnuť. Peter Sagan! Majster sveta! Fenomenálny úspech je završený. Tú úspešnú obhajobu a tretíkrát si oblieka dúhový dres majstra sveta. Je to hegemónia, už to tak môžeme povedať. V tejto chvíli cyklistickému svetu vládne Peter Sagan. Peter Sagan je teda trojnásobným majstrom sveta, preslávil Slovensko tak ako nikto iný. Vďaka Petrovi Saganovi každý vie, kde je Slovensko. Keď sa povie Slovensko, tak vo svete si to každý spojí s menom Petra Sagana. On je skrátka tou najlepšou reklamou pre Slovensko, všetci sme na ňo hrdí. Žigo, poď, vľavo má Bondru, tyčka, dáváme gól. Slova, která se na Slovensku nestala jen komentářem k jednomu momentu, ale vzpomínkou, kterou si pamatuje celá hokejová generace. Pred bránou číha, nepríjemný, Sušinský. Ryabikín, Palfi, môže ísť dopredu, Žigo, poď, ľavo má Bondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Bondra, jeho druhý zásah. V 18. minúte a 20. sekunde dáva Peter Bondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Sme majstri sveta. Keby ste to nevedeli, sme majstri sveta!